Robíme generálne opravy motorov 3.0 TDI vozidiel značky Volkswagen, Audi a Porsche. Zadreté motory, ktoré sa už neoplatí opravovať, vymieňame za nové. Ponúkame originálne, úplne nové motory s dvojročnou zárukou bez obmedzenia kilometrov za tie najlepšie ceny v Európe. V tomto videu ukazujeme, ako servis VAG Expert vymieňa motory V6 TDI. Výmena motora 3.0 TDI vo vozidlách značky Audi alebo Volkswagen je pomerne zložitá operácia, ktorá si vyžaduje značné znalosti a skúsenosti a tiež primerané vybavenie, ktoré je nevyhnutné na vykonanie tejto činnosti a s tým súvisiacich prác. Na nový motor sa vždy vzťahuje dvojročná záruka výrobcu, ktorá však platí len vtedy, keď je motor namontovaný v súlade so servisnými pokynmi a aktuálnou technológiou a keď sú všetky spolupracujúce komponenty v náležitom technickom stave. Nesprávne vykonaná montáž motora a nepreverenie komponentov príslušenstva či neodstránenie možných závad môže spôsobiť, že nový motor sa v krátkom čase poškodí. Preto je výmena takejto jednotky proces, ktorý okrem samotnej demontáže a montáže motora a prenosu príslušenstva zahŕňa aj množstvo úkonov spojených so zistením, opravou alebo výmenou komponentov motora, ktoré mohli spôsobiť jeho zadretie, ako aj tých, ktoré boli v dôsledku tejto poruchy poškodené. Poďme na to. Očerpávame chladivo z klimatizácie. Vo všetkých vozidlách značky Audi sa motory 3.0 TDI vyberajú z dola, predná časť auta sa nerozoberá. Takže odstránime kryty. Vypúšťame chladiacu kvapalinu. Odpájame všetky káble, hadice a systémy. Približne po 2 hodinách sme vybrali motory z 2 Audi Q7. Demontujeme DP filter s katalizátorom. Je to prvý diel, ktorý je pred opätovným namontovaním potrebné skontrolovať, vyčistiť alebo vymeniť. O chvíľu náš DPF vložíme do príslušného zariadenia. Ukážeme to v ďalšej časti videa. Teraz odskrutkujeme prevodovky od motorov. Niektoré motory 3.0 TDI sú také zadreté, že na potočenie kľukového riadeľa a demontáž skrutie konventora je potrebné použiť 2-metrové predĺženie kľúča. Z motora odstraňujeme komponenty príslušenstva, alternátor, kompresor klimatizácie, elektroinštaláciu, hadice a vodiče. Motor montujeme na stojane, aby sme z neho mohli pohodlne a bezpečne odstrániť ďalšie časti príslušenstva. Demontujeme turbodúchadlo. Turbína je mazaná motorovým olejom, takže ak došlo k zadretiu motora v dôsledku zlej kvality alebo nízkeho tlaku oleja, mohla byť poškodená aj ona. Treba ju skontrolovať. Niekedy okamžite vidno, že turbína je zablokovaná, čiže úplne zadretá. V takom prípade sa musí vymeniť alebo regenerovať. Ak poškodenie nie je na prvý pohľad vidieť, treba ju vyskúšať. Kompresor dôkladne očistíme z pilín, ktoré sa doň mohli dostať spolu s olejom, počas zadretia motora, ako aj od usadenín. Turbína potom prechádza zariadením turbotest, v ktorom testujeme jej kondíciu. Tento stroj vykonáva test kompresora v podmienkach takmer rovnakých ako v aute. Zariadenie kontroluje tlak a výkon turbíny v celom rozsahu. Ak turbodúchadlo neprejde tento test, musí sa regenerovať alebo vymeniť. Celý proces regenerácie vykonávame u nás s použitím dielov najvyššej kvality. O regenerácii turbodúchadiel hovoríme v samostatnom videu na našom kanáli. Vraciame sa na chvíľu k nášmu motoru a demontujeme vstrekovače. Aj tie treba skontrolovať pred presunutím do novej jednotky, pretože nefunkčný vstrekovač by mohol pomerne rýchlo poškodiť nový motor. Vstrekovače testujeme v profesionálnom testovacom zariadení priamo u výrobcu, čiže vo firme Bosch. Ak niektorý vstrekovač neprejde testy, treba ho vymeniť. Po absolvovaní týchto testov zariadenie prideľuje vstrekovačom nové kódy IMA, na základe ktorých riadiaca jednotka motora získava kompletné údaje o špecifikáciách daného vstrekovania. Nové kódy samozrejme dopíšeme neskôr do riadiacej jednotky v aute. Nezakódovanie vstrekovačov alebo jednoducho neskontrolovanie stavu je častou chybou alebo zanedbaním, ktorých sa dopúšťajú menej skúsené servisy. A nefunkčný vstrekovač môže veľmi rýchlo poškodiť každý motor. O vstrekovačoch Common Rail tiež hovoríme v samostatnom videu na našom kanáli. Ďalšími prvkami, ktoré budeme prekladať do nového motora, je celý sací systém. Tieto komponenty musia byť dôkladne vyčistené od usadenín, ktoré obmedzujú prietok vzduchu. V našom servise máme profesionálne zariadenia na čistenie dielov, ultrazvukové umývačky a komorovú umývačku. Vďaka tomu sú všetky prvky pred montážou dôkladne vyčistené.
Samozrejme, elektronické prvky ako napríklad škrtiace ventily či klapky čistíme ručne. Starý zadretý motor treba odovzdať do šrotu, nič z neho už nebude potrebné. Teraz sa sústredíme na nový motor. Všetky motory 3.0 TDI 3. generácie, bez ohľadu na to, či sú určené do Audi alebo do Volkswagenu, sa predávajú v podobe, ako ukazujeme. V katalógu dielov sa taká položka nazýva opravná sada, motor bez príslušenstva. Motor je kompletný s hlavami valcov, vačkovými hriadeľmi a s prvkami ich pohonu a uzavretý krytmi na hlavách a rozvodoch. Koncern Volkswagen vyrába tieto motory priebežne, takže na každom prvku sú uvedené dátumy výroby, ktoré majú v čase predaja maximálne rok. Náhradné diely sú neustále zdokonaľované, takže v nových motoroch sú už odstránené chyby, ktoré koncern zistil v predchádzajúcich verziách. Vzhľadom na to, že motory 3.0 TDI 3. generácie vymieňame niekoľko kusov týždenne, všetky modely tohto typu a ďalšie diely potrebné na ich výmenu máme na sklade v pomerne veľkých množstvách. U nás nemusíte čakať na ich dovoz z Nemecka. Pri montáži motora do vozidla vždy montujeme nové tesnenia všetkých prekladaných častí. Vymieňame aj príslušenstvo motora, ktoré môže značne ovplyvniť správne fungovanie motora v budúcnosti. Potreba ich výmeny vyplýva nielen z povinnosti dodržiavať postupy v súlade s podmienkami záruky, ale aj zo servisných pokynov a bežnej logiky. Pri výmene motora V6 TDI sa musí veľa dielov nahradiť novými, ako vidieť. Kompletný zoznam dielov, ktoré vymieňame pri montáži nového motora 3.0 TDI, spolu s katalógovými číslami dielov a ich cenami nájdete na stránke 3tdi.sk. Do najdrahších a zároveň najdôležitejších dielov príslušenstva, ktoré treba vymeniť, patrí samozrejme chladič oleja, regulačný ventil tlaku oleja, snímač hladiny oleja, ako aj čerpadlo chladiacej kvapaliny, regulátor chladiacej kvapaliny a ventil. Do nového motora montujeme príslušenstvo, ktoré sme predtým náležite vyčistili a skontrolovali. Samozrejme, pri kontrole stavu týchto dielov sa môže ukázať, že niektoré z nich sa predsa už len musia vymeniť, pretože sú opotrebované alebo poškodené. Takže do motora montujeme vstrekovače paliva, sacie kolektory, následne vysokotlakové palivové hadičky a palivové lišty, chladič EGR s ventilom, turbodúchadlo, rúrky spájajúce sacie a výfukové kolektory, všetky hadice a vedenia chladiaceho systému, škrtiace ventily a klapky, kabeláž motora, alternátor, kompresor klimatizácie, nové valčeky, remenice a viacnásobný napínač remeňa, hnací remeň tiež nový, teraz ešte prepojíme motor s prevodovkou, potom namontujeme vyčistený DPF. Aha, mal som ukázať proces čistenia len stručne, pretože sa tomu venujeme v samostatnom videu. Čistenie vykonávame na stroji švajčiarskej spoločnosti FF Solution, metóda, ktorá dokáže odstrániť až 99% nečistôt nahromadených vo filtre pevných častíc. Takto pripravené motory už môžeme montovať do aut. Teraz ešte poskladať všetko ostatné, predný a zadný pohon, čiže polósy a hnací hriadeľ, predné zavesenie, výfukový systém. Samozrejme, vymieňame aj filter paliva, montujeme nový vzduchový filter, nový filter oleja je už v motore, takže ostáva len naliať do motora olej, následne naplňame chladiaci systém, samozrejme vhodným náradím, aby bol správne odvzdušnený. Naplňame aj klimatizačný systém novým chladivom a olejom. Pred naštartovaním motora ešte prechádzame celú procedúru v súlade so servisnými pokynmi. Takže spúšťame diagnostiku ODIS, prihlasujeme sa do online systémov výrobcu a postupne vykonáme všetky požadované úkony, ako je aktualizácia softvéru riadiacej jednotky motora, pridanie kódov IMA, ISA vstrekovačov, priradenie palivového čerpadla, prispôsobenie turbodúchadla, odvzdušnenie palivového systému, ako aj prispôsobenie a parametrizáciu ďalších komponentov. Vo vozidlách so 48V elektroinštaláciou navyše aktivujeme systém, ktorý bol odpojený počas opravy, až potom naštartujeme motor. Následne vymažeme chyby vo všetkých riadiacich jednotkách a znovu skontrolujeme, či je všetko v poriadku a samozrejme zapisujeme protokol o všetkých vykonaných činnostiach. Keďže sme počas výmeny motora museli demontovať predné zavesenie, ešte skontrolujeme a prípadne nastavíme geometriu predných kolies.
Tento úkon vykonáme na NATO určenom pracovisku pomocou presného meracieho zariadenia pracujúceho v technológii RealTD. Ďalší veľmi dôležitý úkon, ktorý vykonávame pri každej výmene motora 3.0 TDI 3. generácie, je preprogramovanie riadiacej jednotky motora tak, aby sa dosiahol vyšší tlak motorového oleja. Táto úprava výrazne predĺži životnosť nového motora, pretože, ako je známe, nízky tlak oleja je hlavnou príčinou zadírania jednotiek V6 generácie EA897 EVO. Tomuto problému sa podrobnejšie venujem v samostatnom videu. Teraz ešte umývame priestor motora a samozrejme musíme vykonať skúšobnú jazdu. Na úseku približne 70 km kontrolujeme správnu činnosť motora a jeho príslušenstva a pomocou diagnostického zariadenia meriame a porovnáme so stanovenými hodnotami všetky parametre od tlaku oleja a výkonu turbíny cez korekcie vstrekovačov a tlak paliva až po účinnosť a funkčnosť systému čistenia výfukových plynov a mnoho ďalších parametrov. Po návrate zo skúšobnej jazdy ešte raz kontrolujeme, či je všetko v poriadku a či sa neobjavili prípadné úniky alebo chyby. Montujeme vopred vyčistené kryty podvozka. Nakoniec ešte umývame celé auto. Teraz už môžeme pozvať zákazníkov, aby si auto vyzdvihli. Celý proces výmeny motora 3.0 TDI trvá 2 dni. Väčšinou vymieňame motory v 2 vozidlách naraz. V priebehu mesiaca montujeme až 20 nových motorov V6 TDI a približne 5 repasovaných. Spoľahnite sa na naše skúsenosti a využite naše služby. Aktuálne ceny nových motorov, ktoré máme k dispozícii, nájdete na stránke novimotor.sk. V tomto videu sme ukázali proces výmeny motora. Odporúčam si pozrieť video venované generálnym opravám motorov V6 a V8 TDI. Ukazujeme krok za krokom, ako prebieha samotná regenerácia takého motora. Vysvetľujeme, kedy sa oplatí vykonať generálnu opravu motora a kedy to nie je ekonomicky výhodné a prečo. Pozývam, pozrite si všetky videá na našom kanáli. Ak sa vám video páči, dajte nám like a prihláste sa na odber nášho kanála.